Na Zamagurí sa zišli goráli aj negoráli a spoločne ukázali, že gorálske zvyky, hudba a tance vedia strhnúť každého, kto sa pridá. Ale neboli to iba gorálski muzikanti, ktorí rozhýbali publikum. Veď sa pozrite, tu je malá ochutnávka. Keď tí ľudia, aj to publikum dá svoju emóciu najavo, tak ja na tom pódiu mám úplne zimom riavky. My sa chodíme zďaleka, my sme od Prievidze a je to vlastne 300 kilometrov. To je nádhera, to je niečo neskutočné. Tu na Zamaguri pod 3 korunami vedľa Gorálskeho Dunajca sa goráli stretávajú už 15 rokov. Stále ale platí, že medzi týmto davom ľudí nie sú len tí s gorálskou krvou. Nie je to len stretnutie goráľov, ale ľudí dobrej vôle, ktorí chcú sa spoznať, porozprávať, zabaviť a spoznať aj tú gorálskú kultúru. Jedinečný pre mňa, goráli, vždy boli, aj budú. Atmosféru si nenechali ujsť ani hostia spoza rieky Moravy. Boli nielen pred pódium, ale aj na ňom. Strašně se nám líbí jejich písničky. My jsme si je poslechli u nás v České televizi ve filmu, no a líbily se nám, tak od té doby na ně jezdíme stále. Já už jsem dostal, teda se přiznám, i klobouk od kluků, od kolárovců, takže nevím, jestli se to bere jako pasování, ale částečně už teda se můžu taky přidat. Čo máte gorálske? Ja to vidím. Tak ja mám tento klobúk gorálsky. Radosť a dobrá nálada, to je to, čo si hostia na stretnutie museli priniesť. A potom už nie je problém, aby gorálska kultúra strhla medzi seba ľudí bez rozdielu. Gratulujem im k tomu, že sú 15. národnostná menšina a toto je 15. ročník stretnutia gorálov, takže ešte aj taká astronómia tu možno zohráva nejaké súvislosti. Pani, keď sa chcete pozrieť na krásneho chlapa, tak detvianec s holým pupkom a gorál k nemu. Čo vám treba? Prečo sa o vás tak hovorí, že akí ste vy dobrí chlapi? Vy máte za manžela gorála, nie? No, mám. Tak viete potom, že prečo. Zo Zamaguria Maja Pavlíková, televízia Joj.